Vítam vás v druhej časti, nie potom ako skončila prvá. Vítam vás v druhej časti, nie potom ako skončila prvá. A dneska sa zabijeme tohto začka. Áno, dobre, na čože. To bolo tiež. Dobre, budem potrebovať veľa železa. Teda no, železo. Ale áno, budem potrebovať veľa železa. Železo sa vždycky hodí. To je základné pravidlo proste. Takže železo je for life. V prvom rade na kovadlinu. Pretože kovadlina je fajn, keď si chcete vyrábať veci. Ja si chcem vyrábať veci. Možno vás to prekvapí. Asi nie. To nebolo vtipné. Aha, ja nie som vtipný. Ja viem, ja nie som moc vtipný na seba. Ja vám to často. Takže tak. Železo. Všetko. Áno. Critical Extraction. Môžem spiť. Worth it. Moment spiť je dobrá vec. Hneď sa pustíme do Ice Biomu. Dúfam, že to nebude moc veľa Ice Slimeu, keďže si mi nie sú čarty. Pre mňa zemi nie je žiadna sranda. Železo a dungeon. Takže z Icebombu v podstate nič nebude. Keďže to nie je dungeon. Ale asi by už prípade aj tak končil. Skeleton, ja si ho nedám, spoiler alert. Takže knihy, potion numero 2. What are those? Poslam ma nepotrebujem a toto je asi koniec mojej cesty zatiaľ, keďže sa nedostanem ďalej aj tak. Si mes. Mimochodom mám ešte hardcastov. Začína byť nervózny z tohto. Tak hardcastov confirmed. A asi sa teraz vrátim domov. A vyrobím si kovadlinu, co to bude dať. Potom si vyrobím nejaké normálne veci. Dobre. Everyone confirmed, guys. Let's make this. This will be this. This let's play this. Let's place this. This there. Dobre, teraz si odklikám všetky tieto nové recepty. Rybárčo nebudem asi robiť, neviem ešte. Neviem, fakt. Asi je možno. Nechápam, prečo si nikde nemôžem odklikať tie recepty, keď prejdú. Potom ich tu mám 1000. Neviem čo skôr. To je fakt hrozné. Vidíte, presne tak ja fungujem. Ja počítam všetko kašlem. Ešte sa mi to nevymstí. Potom to takto vyzerá, robím takéto chaotické veci. Ja ak ma bude pokúčiť po epizódu, som povedať ešte nevidel, natočím to hneď potom. Ja viem, hoď som zodpovedný človek. Dobre. Takže paket bomby, toto nie. Neviem. Nie, lebo ešte nemám ani taký ten hovadinu. Navnady. Asi by som si mohol vyrobiť kopr armor nejaký základný. A z týchto nepotrebujem asi nič. Mám vlastne. Takže tak. Prečo vám furt hovorím každý takže tak. To musí byť hrozné zrovna pre vás, nechápem, ako vás to môže baviť. To niekoho hovorí. Dobre. Mám prvý armor ako prvý. To znamená, že som dostatočne úžasný, aby som sa vyzval na mystickú právu.
Jump, jak to měl si nevšímajte, ale to je dlhý príbeh. Smutný príbeh o malom slovenskom chlapcovi, ktorý sa chcel stať reperom a preto začal vlastne ňaukať o peniaze. Vlastne myslel si, že sme zarobiť, ale nezarobil. A potom bol hladný. Bo nevedel mňaukať poradne, proste. Mňaukanie je dôležitá vec vedieť. Bez toho sa proste nezamestnáte deti. Takže tak. Ja nemám hovoriť deti, lebo z očividných dôvodov. OK, takže ťažíme, ako môžete vidieť, kopár, ale to je veľká sranda. Áno, všetci si užívame ťaženie kopru, predtým, že nič nevidieť. Nič nevidieť. Máme to rovno. Dobre, všetko by to mohlo byť dobré. Dobre, ja som teraz niečo nedelil poradne. Takže nebudete isto nič. A sa vidíte, sa stáva v tom prvej strane. Daj. Keď sa mu asi budem potrebovať minimálne na gel. Parkourský ešte government 1000, ale gel to je na Kingsland a na točky. Gel je proste fajn. Je z ním sranda, je to fajn chlapík. Takže sa počujeme do hlbokých. Hello. Čiže tak strašne veľa emeraldov. To je podozrivé. Možno. Tak teraz fajn. Teraz budem akože myšlenú posibu normálne. To povedne nepoužívam vôbec. Zrejte. Dofrajerujem. Ako sa oplatí. Takže obkladova. By som si to mohol vystaviť. Vysrať ako to zbranie, nevysrať ako za prank. Vidíte, už prestávam komentovať. To som proste celý ja. Ja si niečo začnem robiť, potom mi to proste prestane, zabudem to hra. Chcem bude vystierať 3000 čipov plus minus. A ty máš potion, sorry. My aiming was. Vynovala sa do aiming. No nič. Ten ranger vážne asi nepôjde moc dobre. Ako môžete vidieť. Skôr tie meče sa dajú použiť pre mňa. Takže ja si budem používať proste meče. Nie, nechcem skúsiť. Spíre by som mohol, to by šlo, nie? Spíre. Prečo nie? Čiže dúfam, že mi padne aspoň nejaký spír. Aby som si mohol hrať samozrejme. Čiže prečo zvieratá, aby som ich nezabil. Ja som Gogo, takže si to môžem dovoliť. A nikto mi nebude praviť, že som tyran, zabijak, neviem čo ešte. Takže tak, to sa vyplatí, takže pojem, daj pengen. A 5G je úžasný streamer, staré, to nepozrite. Na svetový rekord na Kingsland má asi 13 minút. Tak. Čiže celkom dosť úžasné. Aspoň podľa mňa. V ostatných hrách mimochodom mierenie celkom ide vážne. Tá Terraria je taká. Mám počítač, je to úplne niečo iné, to pochopiteľne. Ale nie Terraria, ale celkovo mierenie, ako na počítači. Takže niečo celkom iné, keď sa to nezdá. Tiež tam iba kružíte dokola a tlačíte tlačítko správny čas. Ale no však vy viete, čo ste kedy hrali nejakú hru na mobile, kde sa strelalo a
na počítači, tak viete ten rozdiel. Dobre. Krásne využitý robe. No, takže si robíme asi viacej tých robkojelov. Tak. By som si to mohla hľadať. Alebo hľadať. Takže nebudem používať robkojelo. Budem to normálne fyzické roby. To si pôjde lepšie. To by druhú pol. No, neviem, že som skúsil asi 10. To si vždy zostane, to môže byť tým. Neviem, to môže čo. A ja som ani rozdvihnúť. To som povedal proste. To je môj život. Som ani to rozdvihnúť. To nechám. Čo sa budem. Zároveň si život. Zamkli som nízko. A však čo sa budem, tak nechám. Potom to tak vyzerá nejak prospech školy, nemám nejaký katastrofálny, si zase nemyslíte. Nebolo zase. Nie je to nič úžasného, bolo. Už v mojej triede boli horšie prípady, to vás uisťujem. Väčšinou mám tak to reky, ale zlepšujem sa. To je hlavné. Tak. Denius. Aha, čo? OK. Chodci už je to. Nebude nič. Budem meče. No. Meče a spíry. Hlavne spíry sa pokúsim ísť. Ale. Zaujímavé to nefunguje. Zombie sú vážne celkom opäť, tak na začiatku hry. Funguje teda. Nemá to skutočnosti, asi neskutočne. A to bola moja prvá smrť. Zároveň sa s tou prvou smrťou aj rozlúčime pre dneska. Bola to ešte nezáživnejšia epizóda ako minulé. To sa cení. Množstvo o tom dosť mojich vecí. Nejak tí zombie eskimovia sú nejaké silné, veď normálne zombie nemajú byť taký silný. Či? No dobre, tak ja. Ja som na demona. Poďte všetci. No, hlavne. Dobre, dá sa to. Pravdepodobne budú tí zombie eskimovia prečastanejšie trochu. Sweet. By sa nejaká ťahová hudba. S týmto budem so zombíkmi. Keď mám poradný meč aspoň. Jo, nevadí mi trochu sa. Každopádne sa pre dneska zase rozlúčim. Ale poviem to viete hneď potom, ako tá prvá epizóda. Čiže to je vlastne jedno. Čaute.